MC Gierka Production. Oh, yeah, yeah. V spoločnosti, v ktorej žijem, volia fašistov. Presne tí, čo počúvajú rap, jebe im na čisto. Keď sa s médiami bavím o rasizme, tak mi jebnú titulku, aby som žil žvihol rasistom. Podsúvajú im nenávisť, xenofóbiu a potom sa čudujú, prečo premýšľajú takisto. Nikdy nenapíšu o úspešnom cigánovi, že môže byť vzor, preto z princípu vždy dali stop. Potom sa čudujú, prečo volia nacistov, keď krmíte ľudí sofistikovaným rasizmom. Preto málo kto pochopí život takýto, keď dokážeš niečo veľké a máš tiché hľadisko. Nepomôže, že som prominentným vlastníkom úspešných firiem, aj tak si ma nedržia na lisko. Čím viac chceš dokazovať niečo ľuďom takýmto, nedostaneš uznanie, pretože si cigán, haním to. Môžeš byť študovaný a integrovaný, slušný, bohatý, aj tak si cigán vyjebaný. Aj keď sa to nezmení, pre súdkoch uväznený, tebou nechcený, som hrdý cigán požehnaný. Slušný cigán ti vadí, ale s porovnaním farár, čo znasilňuje chlapcov, ti až tak nevadí. Čo na tom, že sme po Bulharsku najhoršia krajina, so životnou úrovňou na to sa neladí. Čo na tom, že je rozkradnutý štát, miliardy pre prase, ale tu rasizmus neplatí. Dogmy o tom, že cigáni berú dávky s porovnaním, jak vás vlastne zadlžili, ma už nebaví. Dvojaký meter na zneužívanie detí, pedofíliu, keby to spravil cigán, tak ste žeravý. Čavo vystri, ale divil tým, že bolinskej, ale tým, že boli cigáni, tak morálne to neťaží. Keby to tu isté spravil cigán, tak robíte pochody a mediálny lynč asi nemali. Dvojaký meter bez vyčitiek a bez seba reflexie, tento rasistický mindset nikto nespraví. Môžeš byť študovaný